Mikuláš Špál, 19, Denis Vado, 20, Michal Šperka, 21, Bojan Matič, 24, Martin Králik, 27, Andrej Kadlec. Lavička náhradníkov Piast Gliwice, 12, Rafa Bleščinský, 95, Daniel Čichanský, 69, Adam Sekla, 21, Gerard Kavia. Oh!
73. minúte strieľa gól hráč MŠK Žilina s číslom 7 Jakub Paluch. Prípravný zápas medzi MŠK Žilina a Piast Gliwice výsledkom 5-3. Už zajtra odchádzame.